Jeden múdry čínsky muž raz povedal: Tento výrok nesie silné posolstvo pre tých, ktorí rozumejú. Avšak náš Maroš po čínsky nevie. A tak neznajúc rizika svojho rozhodnutia, Maroš odchádza od otca, aby našiel niečo viac. Po pár mesiacoch však Maroš utráca všetok majetok po otcovi a padá na mizír. Tu si však uvedomí, že by to mohol znova skúsiť u svojho otca. Maroš si balí kufre a odchádza na cestu späť domov. Napriek všetkým predpokladom odborníkov a expertov na podobné sociologické záležitosti, otec beží naproti svojmu synovi a v objatí ho prijíma. Tento príbeh vyzerá byť na konci. Avšak čo sa stalo potom, ako otec objal svojho syna? Ako potrestá svojho neposlušného syna za jeho nezodpovednosť? Televízia Poraz Entertainment uvádza dokumentárny film Márnotratný Maroš. Časť 4. Všetko bolo v mojej izbe presne tak, ako si ju pamätám. Akoby otec vedel, že sa raz vráti. Otec, zrešil som proti nebu i proti tebe. Nie som viac hoden volať sa tvojim synom. Namiesto facky objatie. Namiesto nadávok nový outfit. Namiesto pohrdania nové Adidasy a namiesto odsúdenia prsteň. Otec toto všetko zbalil pre Maroša ako darček. Akože môj otec je veľmi láskavý, ale toto som nečakal. Keď som videl tú košelu a tie tenisky, Adidasky. Avšak to nie je všetko. Maroša čaká prekvapenie. Alebo trest? A nezaslúžil si z toho nič. Proste som s tým musel niečo spraviť. Ale otec ma od toho odhovoril, takže pohoda. No Maroško nám tady chyběl, že jo? To jo, to určitě. No. Chyběl tady. Moc. Môj syn bol mŕtvý a ožil. Bol stratený a našiel sa! Už ho nikdy neopustím. Ja viem, že to bola chyba, ale otec ju už viac nespomína, tak nebudem ani ja. A vždy mi hovoril, ako ma veľmi miluje, ale až teraz to fakt vidím.
Teraz viem, že on ma miluje.